Vítajte pri predstavení inovatívnej technológie Hypotron Ice. Dnes si ukážeme, ako dokáže kvantová technológia nielen vytvoriť dokonalý ľad, ale predovšetkým poskytnúť nástroj pre jednoduchšiu údržbu a zásadné zníženie prevádzkových nákladov zimných štadiónov. Predstavujeme vám plne autonómnu optimalizáciu termodynamiky, ktorá aktívne znižuje vašu uhlíkovú stopu. Doteraz sa svet ľadového inžinierstva spoliehal na starú paradigmu, na chémiu a hrubú silu. Takýto chorý ľad má v sebe uväznený kyslík, vysoký obsah minerálov a izolačné bubliny, čo spôsobuje masívne teplotné straty a kompresory tak chladia doslova na prázdno. My prinášame novú paradigmu, kvantovú mechaniku. Vodu už nevnímame len ako pasívne médium. Pomocou aplikácie elektromagnetických frekvencií, a to úplne bez chémie, vytvárame z vody dynamické prostredie. Takto aktivovaná voda mrzne rýchlejšie, je tuhšia a získava dokonalú tepelnú vodivosť. Aká je fyzika v pozadí tohto procesu? Bežná, neupravená voda sa správa ako chaotický dav. Jej vodíkové väzby sú nesynchronizované, mrzne nerovnomerne a uzatvára do seba plyny. Hypotron však vďaka špecifickým kvantovým frekvenciám mení tento chaos na synchronizovaný balet. Molekuly začnú kmitať v rovnakej fáze a prechádzajú do tzv. Koherentných domén. Voda sa tak stáva usporiadanou ešte predtým, ako vôbec zamrzne. Obrovskou výhodou našej technológie je jej univerzálna adaptabilita na akúkoľvek zdrojovú vodu. Ak používate čistú, demineralizovanú vodu, Hypotron extrémne zrýchli fázu mrznutia, pomôže dosiahnuť absolútnu sklovitú čírosť a dokonalú adhéziu bez toho, aby bol ľad krehký. Ak máte bežnú vodu s vysokým obsahom minerálov, technológia eliminuje zhlukovanie vápnika a horčíka, vyhladí mikroskopické póry a udrží vysokú tvrdosť a klzkosť povrchu aj napriek prítomnosti týchto minerálov. Poďme sa detailne pozrieť na anatómiu takto aktivovaného zdravého ľadu. Vďaka eliminácii pórov a defektov mrzne voda v homogénnej mriežke do jednoliatej, hladkej vrstvy. Kvantová štruktúra aktívne vytláča mikrobubliny, takže získávate absolútne číry ľad bez vnútorných vzduchových káps, ktoré by inak pôsobili ako tepelný izolant. Molekulárna hustota dodáva ploche extrémnu kompresnú pevnosť a pružnosť. Ľad sa pod nožmi korčúľ neštiepi a tvorba snehu počas hry je minimalizovaná. Ako sa táto dokonalá štruktúra pretavuje do úspor? Je to čistá termodynamika. Pri bežnom systéme musíte prekonávať veľký teplotný spád. Keďže je však náš zdravý ľad dokonalým tepelným vodičom, teplotný spád sa radikálne znižuje. To znamená, že chladiacu dosku môžeme nastaviť o 1,5 až 2 stupne Celzia vyššie. Tým sa priamo zvyšuje účinnosť, čiže COP kompresorov. Tie pracujú s vyššou výparnou teplotou, chladia menej, no povrch ľadu ostáva dokonale premrznutý na požadovanej teplote. Ekonomika tohto procesu je neúprosná, no pracuje priamo pre vás. Pravidlom praxe je, že zvýšenie teploty na doske o 1 stupeň zvyčajne šetrí 4 až 6 % elektriny. Efekt Hypotron však vďaka fyzikálnej úprave posúva túto úsporu na 7 až 9 % za každý 1 stupeň. Pri garantovanom zvýšení teploty dosky o 2 stupne Celzia hovoríme o celkovom znížení spotreby elektriny kompresorov o približne 10 %. Pre štandardný ligový štadión to znamená preukázateľnú ročnú úsporu len na elektrickej energii na úrovni 15 000 eur. Benefity sa však nekončia len pri kompresoroch. Naša technológia chráni celú vašu infraštruktúru. Rýchlejšie schnutie a viazanie vody znižuje nežiadúcu vlhkosť, kondenzát a celkovú tepelnú záťaž v hale. Znížená frekvencia zopínania masívne obmedzuje mechanické opotrebenie a predlžuje životnosť vašich chladiacich technológií. Ďalej systém prináša samočistiaci efekt pre vaše roľby, eliminuje tvorbu vodného kameňa v nádržiach a tryskách. A predovšetkým získávate absolútnu konzistentnosť kvality ľadu aj pri obrovských diváckych a herných výkyvoch, napríklad počas ťažkých turnajov. Nasadenie technológie Hypotron Ice nie je iba o inštalácii nového zariadenia do strojovne.
Je to nevyhnutný prechod z éry hrubej chemickej síly a chladenia naslepo do éry inteligentnej kvantovo-fyzikálnej údržby arény. Získavate dokonalú kvalitu ľadu pre elitný šport, okamžitú optimalizáciu termodynamiky a jasne preukázateľné zníženie prevádzkových nákladov. Zmeňte paradigmu. Aktivujte svoj ľad ešte dnes.